Takže vítajte pri ďalšom videu na kanále Kikonac pri sérii FC24 za Real Madrid. Už sme hrali proti Leverkusenu, kde sme zremizovali 2-2. Ďalší zápas sa bude konať proti Chelsea. Dúfame, že sa nám to podarí lepšie ako proti Leverkusenu, čo si teda nemyslím, ale... No, takže pôjdeme na druhý zápas na tomto turnaji. A game that speaks for itself in so many ways. A stadium bursting at the seams with excitement and two terrific teams ready to give it everything in their quest for glory. The kind of match that's impossible to take your eyes off even for a brief second. It is Chelsea. They take on Real Madrid, and it's coming up next on EA TV. And I must say, it's always a joy to be in this particular city, Vancouver, and this particular venue, BC Place. I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. And we have more live action. Ešte tu je Rodrigo, i hneď v 5. minúte. Kroos na center. Kroos, skoro na Mendyho. Pozor na prvú šancu. Menčiu, dúfam. OK, pekne teraz Vinicius. Urobil kľúčku a môžeme ísť dopredu. Real Madrid. Nestihli sme to, OK. Máme roh. Pozor na tú šancu Kunku, OK, Valverde, skúšobná, úplne mimo. Alebo to bolo, že fakt, OK, bolo to close. Bellingham šanci gól! Dávame prvý gól v 37. minúte, Real Madrid vyhráva 1-0. Je to tam. Gól Bellinghama skončil peknou strelou do tyčky a od tyčky gól. To je dosť pekné. Dosť pekný gól, dosť. OK. Franta Kováš a jeho tým sa z prvého gólu už môže radovať. Už v 30. teda v podstate 40. minúte. Zrazu tu je opäť šanca Chelsea. Dúfam, že až taká nebezpečná nebude, ale pravdepodobne bude. OK. Je to koniec polčasu. No a my môžeme byť spokojní zatiaľ, lebo Bellingham dal prvý gól v tomto zápase. A tak aj Real Madrid vyhráva 1-0, za čo sme veľmi radi. Dúfam, že sa nám takto bude dariť aj v druhom polčase. Poďme do ňoho. A dúfam, že nedostaneme viac gólov ako jeden. Sterling, pozor na ňo. Fernández, nejak sa nazlostili, mám pocit. Pozor, preč. Dobre, má to v rukách. OK, toto normálne poklonu sme dať Luninovi, čo teraz vychytal. Neskutočné, to bola dielka jak zdieľa. Takže Munku zahráva. A hlavička, opäť Lunin nás drží pri živote v 60. minúte. Poď, výstrel! OK, máme rohový kop.
Valverde zatiaľ v tomto zápase najlepší asi. OK, teraz Valverde zachytil loptu. Môže z ňou niečo vymyslieť, alebo tam ešte tu je Vinicius, ktorému sa veľmi nepodarila hlavička. Nastavená 2 minúty. OK, je to koniec zápasu proti Chelsea a v tabuľke predbiehame aj Chelsea vlastne, lebo mali sme 1 bod, teraz získavame 3, oni mali taktiež 3. My máme ale 4 a proti Chelsea úspešne. No a Bellingham zaručil tú hru, lebo dal ten 1 gól a ten nám až stačil v 38 minúte do konca. Takže to je koniec tohto zápasu. Takže rozhodol som sa, že v tomto videu dáme 2 zápasy, takže my si zahráme ešte aj proti Juventusu, ktorý teraz stojí pred nami. A môžeme sa pozrieť na tabuľku, sme druhý so 4 bodmi a FC Žím zatiaľ jednoznačne so 6 bodmi. Borussia Dortmund je 3. a 4. Juventus. Chelsea a ďalej je Leverkusen je až 7. Leverkusen prehral proti Juventusu 2-0. Takže my si dáme zápas proti Juventusu. Alvaro chce prestúpiť. My už sa konečne vrhneme na zápas proti Juventusu. A fitting backdrop for a game of massive significance. The stage is set, a packed house at the ready, awaiting 2 teams who like nothing better than to test themselves on a stage like this. The tricky part is predicting which side will outfox the other. Hello everyone and welcome to Southern California. The venue is Dignity Health Sports Park. OK, je tu tretí zápas Real Madrid. Pozor na prvú veľkú šancu Juventusu. OK, pôjde. OK, teraz Vinicius ukazuje svoje kľúčky a môže ísť oprel Bellingham. Bellingham nenačasoval si veľmi dobre tú prihrávku. OK, môžeme ísť opäť dopredu. Vinicius, alebo kto to je teraz? Asi to bol Vinicius, áno. Nevadí, opäť. Šanca hneď na druhej strane. OK, šťastie pre Real Madrid. Pozor na Vlahoviča. Vlahovič! OK. Sme pod veľkým tlakom zatiaľ. O, toto bude offside. Nebude. Valverde. OK, vyskúšal na toto. Toto som nepočítal, že toto bude gól ani. Takže nevadí. Koniec prvého počasu. Stav 0-0. Bellingham ešte dorážka, to nebolo vôbec vydarené, ale ešte na center. To nebola ruka. Pozor na túto šancu a dostávame gól. Tak, toto je smola. 66. minúta, prehrávame 1-0. Tak to je škoda. Pozor na ďalšiu šancu. Milik.
Decent cross. Dobre, to Nobody nebol in the vôbec vicinity. podarený center, ale akcia nekončí. And they stopped them in their tracks. Preč. A dopredu. I nie dopredu. Ako takto zvornačov má ne, to je čistý gol. And a goal! They lead Tak, by toto two. nie je možné, More easily. Juventus sa si spečatil výhru. Je to tak 2-0. So 2-0 now. To už bude fakt ťažké zvrátiť. Modric. Could be. Tá, gól! Je to 1-2. They've thrown themselves a lifeline. Rodrigo dáva gól. Tak poďme na 2-0. Teda 2-2. Poďme na vyrovnanie. On the attack in the Ne, closing to phase. čo bolo, OK, The tu už sa to whistle, nedá. and not to be for Real Madrid. Tak dali sme aspoň kontaktný gól. What did you think of their performance Real as a whole? Madrid prehral druhý zápas v tomto videu. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Zanechajte tu like a odber. A zatiaľ čau.